Trenčianske múzeum v Trenčine v zriadovateľskej spôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja pristúpilo k rekonštrukcii a výmene strešnej krytiny. Spolu so strechou bola vymenená kompletne aj ochodza, vrátanie trámov, podlah, zabradlí a bola teda nahradená novou. Celková výška investície predstavovala takmer 49 000 eur bez DPH, ktoré boli platené zo zdrojov Trenčianskeho múzea.